Tak idem si teraz vyskúšať navrúblovať od rodu Solaris. Pozrite sa, takto mi to pučí. Vyskúšame, či aj takéto sa mi chytí. Toto som mal vrúble, ktoré boli uskladnené v chladničke. Strašne dlho im trvalo, kým sa rozbehnú. Tak teraz ich dám vlastne do zeleného, do tohto zeleného prútika. Túto zálistok som si odstránil, aby nerástol. Tak dáme hnedé do zeleného a uvidíme, či sa nám to chytí. Keď sa pozrieme na ten prútik, čo som odstrihol, tak to vyzerá. Ideme na to. Takto som si ho malinko skrátil. Hrúbka by mala byť dobrá celkom. Približne, aby to bola rovnaká hrúbka. Dobrá je hrúbka. Musím dávať pozor, aby som neodlomil to vyrašené očko. Dúfam, že sa mi to podarí. Opatrne, tento felkonôž mi tak reže, že dobre je nabrúsený a koľko razy zoberie aj toľko, čo nechcem, ale zatiaľ to vyzerá dobre. Tak tento koniec trošku skrátim. Tak. Celkom dobre to vyzerá. Tak, teraz si ešte si to trošku skrátim. Takto približne. Spravím si tam ten zárez. Dneska máme 23. mája. Tak. No ešte bude treba. Tak, paráda. Tuto nechám taký malý mesiačik. Jedna strana, aby mi lícovala. Super, len mohol som to očko otočiť na druhú stranu. Ešte môžem, takto otočím na druhú stranu. Taktok. Super. Dobre, mám tam aj ten mesiačik, jak som hovoril. Tuto to pekne vidieť, taký mesiačik. Tuto si to môžem trošku takto zrezať, nech tá páska tam lepšie priľahne. Taktok. Tak. Aj druhú stranu tak spravím. Super. Tak. Dobre, máme hotovo. Zapáskujem. Vyskúšam to poriadne stiahnuť. Dám túto hrubšiu pásku, hopa, kamera. Alebo ani nedám, lebo s touto páskou to naťahovať túto, tak dám najprv túto tenkú.
Uvidím, či sa mi to podarí pevne dotiahnuť, a keď to dotiahnem aj s touto pevne, tak nechám to tak. Len táto sa mi tiež tak trhá, to je taká jemnejšia. Tak, a možno si to ešte potom dotiahnem s tou pevnejšou, nech to lepšie drží. No a teraz tam dám túto pevnú. Je to zase taká dosť jemná práca, ale keď spravíte viacej tých vrublov, budete trénovať trošku, tak sa to v pohode dá. Tak. Super, nič som neodlomil zatiaľ. Takže zaviažeme a môže byť. A uvidíme, či aj takýto vrúblik vyrašený, či sa nám chytí. Počasie máme na to vynikajúce. Stále je chladno, v noci sú 10 stupňov, je v noci, cez deň je teraz voľakých 14-15, až nie menej, takže takto, super. Tak dneska máme 23.5.2025 a idem sa vyskúšať navrublovať toto hrozienko do toho divého. Pozrite sa, takto to budem dávať do ráštepu. Perfektné počasie máme na vrublovanie. Tieto vruble som mal uskladnené v chladničke, len strašne dlho im trvalo, kým sa rozbehnú. Tak uvidíme, už sa mi pekne rozbehli, počasie máme vynikajúce na to. Tak si to idem vyskúšať. Tak, aj by mohlo byť. A vyskúšam tam nehať obidva púčiky. Tuto to bolo odstrihnuté. Trošku to ja zatrem ešte. Tak hovorím, idem dávať do ráštepu. Budem dávať tak, ten vrúbel je taký ploský, tak dám ho proste tak, jak mi zapasuje, aby tá šírka sedela trošku. Tak takto budem rezať smerom dole. Tak, druhú stranu musím dávať pozor, aby som neodlomil to očko. V podstate aj celkom dobre. Tak, teraz by to aj mohlo byť pekne. Vidíme, super. Dobre, aj celkom dobre mi to sedí. Pekne už hrozienko začína tlačiť vodu. Tak, spravím si ten ráštep. Tak, to by aj mohlo stačiť. Takto si ho pekne zasuniem. Krásne mi pasuje teraz aj tá šírka. Tak uvidíme, či sa nám to chytí.
Dobre by bolo teraz poklopkať, trošku z vrchu poťukať. Vyskúšame. Tak, super, super. Toto mi trošku vyšiel von. Ešte trošku som mohol viacej zarezať. Dobre, ja by som to takto aj nehal. Vidíte, tuto som teraz nehal taký väčší ten polmesiačik a uvidíme, či sa nám to tak zrastie. Niekde nehávajú tie mesiačiky, tieto strašne veľké, tak uvidíme. Aj my necháme sa prekvapiť. Keď sa nehá taký... A pozrite, však už som ho aj pekne zatlačil, jak som aj potreboval. Super. Jedna, druhá strana, paráda. Dobre, zapáskujem si to. A dúfam, že sa mi to podarí. Toto vrublovanie. Teraz to bude horšie zapáskovať, lebo mám to tak trošku od ruky. No, tuto som si už aj vylomil ten púčik, ale nevadí, môže to naraz ešte tam záložné očko, nechám to tak. Dobre, pásku som si už zachytil. Aspoň vidíte, že nie je to niekedy také jednoduché niekde sa dostať, keď sú tu dróty. Ešte ďalšie tu mám navrublované, do zeleného som dával vedľa. Takže uvidíme, či sa mi toto podarí vlastne. Aj to do zeleného. Ale už tlačí dobre hore. Cítim pekne, voda ide, vyteká. Dobre. Už len to poriadne podoťahovať. Tlačí riadne. Takže do zeleného som dal hnedé a tu som dával hnedé do hnedého. Jeden púčik mi pekne ostal, jeden som si odlomil, ale nevadí, tam ešte môže výjsť aj záložné očko. Takže uvidíme, necháme sa zase prekvapiť. Tak sa poďme trošku pozrieť na to hrozienko. Toto som vrubloval v máji. Tuto som dával do zeleného. Vidíte, už tu je aj jeden malý strapček. Takto to narástlo, pekné, hrubé. A tuto som dával, tuším, hnedé do hnedého. To som mal odložené vrúble. Tie vrúble boli v chladničke. A vidíte, že nádherne to narástlo. Už tento jeden dokonca už začína pekne zreť. Ten prúd bol dlhý, len už bol zakrátený, takže paráda. Takisto aj tento narástol úplne hrubý, nádherný. Vidíte, to je paráda. Pekné zdravé listy, to by mala byť odroda Solaris, takže
Takto. Ten prúd ide až tam ďalej. Aj tuto. Krásne. Už bol tiež zakrátený. Vidíte. Ideme si to trošku otvoriť teraz, že ako to vlastne bude vyzerať. To bolo robené okolo 20. mája. Hovorím, niekedy sa vôbec netreba ponáhľať s tým štepením. Treba si dobre uskladniť tie vrúble. A ono to ide. Tak. Nechal som si doma statív, tak trošku to budem musieť takto s jednou rukou pootvárať. Potom sa ešte pozrieme na druhé hrozienka, čo som minulý rok tiež takto vrúbloval alebo očkoval. No super. Takto to vyzerá. Vidíte, tuto pekne vidieť, ako to bolo dané do toho ráštepu. Tam to pekne vidieť, ako to bolo dané do toho ráštepu. Tuto. Dobre, otvoríme si druhé. Skorej som sa k tomu vôbec nedostal, lebo mám ozaj toľko roboty, že katastrofa, a teraz robím jeden taký väčší projekt, ktorý potom vám ukážem, len ešte to nehávam tak. Takže niektorí už vedia, čo robím, čo ma poznajú, ale potom ukážem aj vám, čo vlastne som robil tieto posledné mesiace. Preto som prestal aj trošku tie videá natáčať, lebo naozaj, že není na to čas. No, dobre. Vidíme, tuto bol nehaný ten taký mesiačik. Tuto to bolo dané do toho ráštepu, takto strčené. Takže paráda tiež. Tak. Pôjdeme sa ešte pozrieť na tie druhé, čo som robil.